Je to kardiochirurg, pán doktor Matej Nosáľ. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Čo to nesiete? Nesiem srdiečka, 3D modely srdiečok. Poďte si sadnúť, veď povieme si. Ja viem o vás, že vy ste tancovali, keď sa bavíme o tom pohybe, a ja som aj veľmi chcela, že by ste nám to zatancovali, a potom sme si tak povedali, že možno, že to nebude absolútne nejak súladiť s tou vašou profesiou, ale vy ste sa rozhodli, že so svojimi kamarátmi nakrútite video a môžete nám ich predstaviť, v ktorých rokoch ste spolu tancovali, čo to bol za štýl a tak ďalej. Je to partia chalanov, ktorí sa volali Gumení chlapci, ktorí vlastne boli pri zrode akéhokoľvek breakdanceu v roku 84-85 to začínalo. Ja som sa k nim dostal ako taký mladší, myslím si, že v roku 86 a do roku 88 sme dosť intenzívne tancovali, spolupracovali práve s touto skupinou chalanov, a sú tam známi tanečníci ako Edo Krajčír, Mako Hindi, Freddy Icy, Karol Zajac, teda dá sa povedať v súčasnosti už legendy nejakého začiatkov hip-hopu na Slovensku a breakdanceu vôbec. A každý sa už teraz venuje niečomu inému. Mako Hindi je napríklad známy stand-in alebo aj kaskadér. On nakrútil, on vždy hrá nejakého zlého, potetovaného, pravdepodobne asi Rusa, aby to bolo v americkom filme platné. Napríklad s Bruceom Willisom a podobne. A potom sú tam podnikatelia. Jednoducho chalani, ktorí už dnes vedú nejaké také svoje zabehnuté životy. A vy ste sa teraz dali dokopy tanečne len pre účely tohto videa, alebo si občas ešte zatancujete? Musím povedať, že sme sa dali dokopy pre účely tohto videa, čo bolo o to zaujímavejšie, pretože s mnohými sme sa nevideli ako množstvo rokov. A niektorí z tých chalanov akože sú v kontakte, vedia o sebe, ale takže by sa zišli a spolu si zatancovali, to asi nebolo už dlho. Takže toto bolo veľmi milé a sám som bol prekvapený, že akým spôsobom to prebiehalo, to natáčanie, a ako sme sa vedeli chytiť akože do toho, čo bolo kedysi a veľmi, veľmi dávno. Takže ja predstavím asi toto video, že to je návrat gumených chlapcov, ktorí majú teraz už okolo 50 rokov. Dalo by sa povedať gumených starcov, ako povedal Edo Krajčír. Gumení starci, dobrý názov ináč. Áno. Povedal Edo Krajčír, jak sme to natáčali, že asi by sme mohli už aj zmeniť ten názov. Ale je to krátučké video, ale uvidíme tam v závere aj vás tancovať. Takže teraz si vlastne predstavíme vaše tanečné obdobie a vašich kamarátov. Ooh, I got a new one for you. I like the way that sounds. I'm about to do it for you. I like to break it down. This joint has got me open. Ooh, that's my favorite song. I put my thing in motion. I do it all night long. Jej. To je normálne dobré video. A vy ste sa tam veľmi solidne aj tvárili, musím povedať. Že rešpekt. Ospravedlňujem sa, že chýbal úsmev, ale bol som tak sústredený na to, aby to išlo ešte špeciálne tým, že som bol prvý, takže ostatní sa museli chytať. Jasné, poznám to. Na budúce bude aj úsmev. Ďakujeme veľmi pekne. Pán chirurg doktor Matej Nosáľ bol našim hosťom. Ďakujem. Ďakujem.